Takže ideš, už to ide. Strava. Na internete je kopec článkov. Veľký problém sa v tom zorientovať. Sú určité zásady, ktoré fungujú a o tých vám teraz poviem. Prvou vecou je kyslosť a zasaditosť prostredia. Telo ako také má mierne zasadité prostredie. To je jeho prirodzený stav. Každá potravina má rovnako určitú kyslosť alebo zasaditosť. Treba si tie potraviny nakombinovať tak, aby ste toto prostredie udržali po väčšinu času. To znamená, potraviny ako napríklad zelenina sú zasadité a mäso je kyslé, vytvára kyslé prostredie. Takže treba to kombinovať spôsobom, aby ste to vyvážili. Ďalšou vecou je kombinácia jedla. Určité potraviny sa trávia jednoduchšie ako iné a ich kombináciou môžeme zaťažiť organizmus, pokiaľ je nevhodná, a tým bereme telu energiu. To znamená, príklad, není moc vhodné dať si ovocie s mäsom, pretože sa to bude dlhšie tráviť. Je tam rozdielna forma trávenia pri obidvoch týchto potravinách. Takže zbytočne zaťažíme telo. Radšej si to dať s miernym odstupom od seba, tieto potraviny. Potom tu máme potraviny, ktoré sú prázdne, energeticky prázdne, a tie, ktoré sú energeticky výživné a dajú vám silu. To znamená, treba dbať na energetickú hodnotu potravín ako tretia vec. Príklad, také ovocie vypestované doma má perfektnú energetickú hodnotu a sladkosti sú není také energeticky plné. Obsahujú častokrát iba cukor rafinovaný a ten vám iba ubere energiu. Takže vyvarujte sa energeticky prázdnych potravín. Ďalšou vecou je prejedanie sa. Obrovský problém vo svete je momentálne. Ľudia počúvajú svoj jazyk a to je ten problém. Nedávajú si pozor na svoj hlad a častokrát ani nepoznajú pocit hladu. Boja sa byť dlhšiu dobu hladný a neustále do seba niečo tlačia. To znamená, štvrtou vecou je neprejedať sa. Počúvať svoj žalúdok a svoj hlad. Poslednou vecou je voda. Ako kapitola sama o sebe, ktorej sa budem vyjadrovať neskôr, píte čistú vodu, keď budete smední. Úplne v jednoduchosti. To je všetko. Nad tým všetkým je však myseľ a s tým bude ešte väčší problém a vysvetliť, pretože sa táto vec úplne rozšíria, dostane iné rozmery. Takže zatiaľ treba zvládnuť základnú vec, a to je strava.